Zdravím vás dámy a páni, vítam vás pri ďalšom videu. Dneska si natočíme video, ktoré fičalo asi tak pred 6 rokami a bude to room tour, takže dúfam, že to bude veľmi zaujímavé. Samozrejme, nesmie chýbať odber. Tuto na to klikni, kľudne ti to takto natlačím do ksichtu, aby si to už konečne na to klikol. No a my sa poďme presunúť k samotnému videu. Tada! Takto to vyzerá nejako u mňa v mojom kráľovstve, v mojom štúdiu. No a tak, začneme asi od tejto strany. Každopádne začal by som odtiaľto a prešiel by som kolom dokola takto okolo celej izby vlastne až po môj setup. Takže na dverách mám zavesený kabát, ktorý som si kúpil nedávno, to je proste úplne nepodstatné. Toto je celkom podstatné. Túto brašňu používam celkom často na cestovanie a dávam si tam tento svoj foťák, samozrejme natáčam to zase na Sony ZV-E10. Tentokrát základný objektív, všim, že je to 16 až 50 mm, takže ďalej sa presunieme k môjmu batohu, ktorý už ani tak moc nepoužívam, každopádne používal som ho na Airsoft. A ďalej tu mám svoj setup na fotenie, zasvietíme si. Tak. Tento luxusný stojan, ktorý som si nedávno kúpil, tuto mám opreté svetlo, trubicové svetlo, natáčal som na to YouTube short, môžete si ho pozrieť vlastne. No každopádne ďalej tu máme objektívy, hovoril som o ňom už v úplne prvom videu, potom tu mám svoje také svetelko, ktoré používam docela málo, veľmi také maličké, šikovné. Ďalej tu mám také príslušenstvo, hej, to proste všetko skladujem tu. Toto je predzosilňovač, to som hlavne, dobre je to na audio. Toto je odrazná doska, ktorá vyzerá nejako takto, môžete vidieť. Toto vešiak bundy, to je také, že nepodstatné. Skriňa. Skriňu mám z Mobilixu, kde mám proste oblečenie a veci, to vám asi nebudem ukazovať. Tuto sme my, takže čau. Ale keby ste boli veľmi zvedaví, tak akože mám tu len také, že oblečenie, hej, rifle a tak. Ďalej sa presúvame tuto k mojej poličke. Asi vám udrelo do očí toto. To je proste antistresové prso. To je dáček, ktorý som dostal teraz nedávno. RC model. Je to Nissan 370Z. A môžeme si to vlastne ukázať, že jak to funguje. Ok, tuto sa to zapína. Zapneme, položíme. A vlastne ideme. OK. A kúpil som si to proste len tak, videl som to vtedy a nemohol som to tam nechať, musel som si to proste zobrať. Tuto hore mám vlastne runcam, ktorú som chcel používať na také, čo ja viem, možno airsoftové videá. Takže tak. Ďalej táto úžasná dekorácia, ktorá sa mi strašne ľúbi. Strašne sa mi páčia takéto rastliny v skle. A vlastne tu je na to dokonca aj návod, ako to polievať, ako často to polievať, ako sa o to starať. A proste to mám, no. Dostal som to tiež akože teraz nedávno. A toto, ikonická vec. Toto prosím pekne není objektív. Toto je termopohár na proste napitie. A tiež som to dostal vlastne k narodeninám. A je to úplne, toto je pogumované vlastne a úplne to vyzerá, aký by to bol objektív, ale proste to není objektív, to je pohár. A som z toho úplne nadšený, že som to dostal proste a je to úplne, že úžasné. Ďalej, luskáčik, dáček Vianociam. Tu dnešne máme voňavky, okuliare, púzdro na okuliare, čiže tak, nič zaujímavé. Telka. Mám tu vlastne takýto LCD televízor, ktorý je celkom veľký. Pozerám na tom proste Netflix a tak, proste chill. Hej, pohodička. Je to od značky TCL a je to 4K obrazovka proste, neviem koľko palcová, keď tak vám to sem hodím. Ďalej tu dole máme ikonický Xbox 360, už to je celkom raritka v dnešnej dobe, takže občas na to niečo zahrám. Buď s kamarátmi, si zahráme Call of Duty. Vlastne tuto mám ešte na to hry, mám tu celkom dosť hier a je to taká nostalgia a niekedy ju stále používam, takže super. Každopádne Xbox, joystick, super. Tuto ďalej máme takýto kvetináč s bonsajom, proste vždycky som chcel bonsaj, tak som si nejaký kúpil proste a je to taká pekná, fajnová dekorácia, ktorá mi ladí s touto taburetkou a s tamtým žltým kreslom krásnym. Mal by som si to upratať.
Za bonsajom mám veci na motorku, šatka, rukavice a tak proste, hej. Samozrejme tento krásny obrázok, ktorý som dostal od priateľky. Tuto máme ďalšiu skriňu, kde mám proste nejaké vecičky, môžeme si to pozrieť. Darčeky od priateľky, ktoré som podostával. Hore mám nejaký diplom z bojových športov. No a ďalej tuto máme také somarinky, ako napríklad cleaning kit na tenisky, veci, ktoré používam každý deň, čo je akože Old Spice dezodoranty, nesmie chýbať samozrejme. Tuto proste nejaké hovadinky, také hovadinky, proste mám tu outdoorovú kameru, vlastne toto je mikrofón, ktorú som si k tomu dokúpil. Niceboy X Pro tu mám schovanú, takže tak. Toto je taká úplne, že hovadina, ale kúpil som si to, pretože rád by som s tým robil nejaké cool fotky. Mohlo by to byť zaujímavé, proste len tak. No a dole mám, toto je popruh na kameru, to je auta a tu mám nejaké káble. Taburetka toho používam ako úložný priestor. Tu mám svojich krásnych dvoch plišákov, ktorí na mňa dávajú pozor. Sviečka, ja som veľký fanúšik sviečok, hlavne takých fajnových, voňavých, ale nemoc. Nejaká letná aróma, seaside, proste, takže ja si tu môžem spraviť leto aj v zime, takže super. A nabíjačky, svetlo, kreslo, čiže takto nejako to vyzerá. Za kreslom mám svoje dve zbrane, ja som chvíľku hrával Airsoft, ale nechal som si ich tu každopádne, niekedy si to môžeme ukázať. Ďalej sa presúvame na miesto, kde trávim veľmi veľa času a to je posteľ, veľmi rád spím, proste. Každopádne nie som žiadny architekt, proste mám celkom pohodlnú posteľ, som spokojný, je to z Mobilixu a spí sa na tom veľmi dobre. Nespomenul som koberec, ale ten asi nikoho nezaujímal, proste koberec. Ďalej tu mám takýto nočný stolík, kde mám položený budík a krém, vlastne je to liečivý taký kanabis krém, ktorý používam hlavne na suché miesta, ktoré mám vlastne po rukách, niekedy aj na lakti a veľmi dobré akože. Tu mám svoj notebook, nabíjačku, snár, veľmi dobrá vec, keď sa mi niečo sníva, ja neviem čo to znamená, tak si to môžem pozrieť v snári, takže super. Tuto mám také veci, že kozmetiku a tak. Lápač snov, je to taký pekný doplnok, páči sa mi to. Mixážny pult, je to Numark Mixstream Pro. A bol som na jednom DJ-skom kurze, takže nejaké základy mám, keď tak, ale moc to nepoužívam, ale veľmi rád by som sa tomu venoval. Tuto máme nejaké prázdne krabice, koš a samotný setup. Konečne. Tuto môžeme vidieť môj channel, takže pokiaľ tam ešte nemáte odber, takže ho tam určite dajte, lebo ma naštvete. Každopádne, aby sme sa presunuli k tomu najhlavnejšiemu, máme tu monitor od MSI, je to nejaký 160 Hz monitor, takže na kvalite som si dal celkom záležať. Je to trošku vidno, že je taký široký, trošku zahnutý. Chcel som nejaký dobrý spoľahlivý monitor. Na hry, na filmy, ostatným vecom sa dostaneme. Poďme teraz na počítač, takisto od MSI. Je to MSI Mac Codex 5. Špecifikácie vám hodím sem, keď tak na obrazovku, pretože som toho nejako extra neštudoval. Každopádne je tam procesor i5, 11. generácia, čiže to už je taká novšia generácia a je to celkom spoľahlivá, celkom výkonná grafika, je tam Nvidia 3060, čiže grafika je tam úplne že super, vzduchom chladené a je to celkom spoľahlivé, ako som povedal. Mikrofón mám od značky Audiotechnika, je to štúdiový mikrofón, ale není to jeden z tých najlepších, ale jeden z tých najspoľahlivejších. Ďalej repráky, tie sú také priemernejšie, ale úplne postačujúce na moje potreby. Ďalej tu mám slúchatka. Slúchatka mám proste takéto, nemajú mikrofón, ale sú kvalitné. Klávesnicu tu mám takú proste obyčajnú hernú klávesnicu. Není to jedna z tých najtichších a jedna z tých najkvalitnejších, ale zase úplne mi to stačí. Je to polomechanická klávesnica. Myšku mám hernú. Je herná, je v pohode, dobre ovládateľná, nastaviteľné DPI, nastaviteľná farba. Ďalej nejaké veci, doplnky, mám tu okuliare, jedny dioptrické, jedny herné, kľúče od auta, kalendár, veci, mobil a ešte kreslo DX Racer, farba zase čierno-biela kombinácia a som s tým, dobre sa na tom sedí, dobre sa na tom hrá. Takže tak, to by bolo asi všetko k môjmu útulnému štúdiu. Takže pokiaľ sa vám video páčilo, budem rád za každý odber, koment alebo like. A neviem, čo by som vám ešte k tomu mohol povedať. Každopádne, vidíme sa pri ďalšom videu. Takže, čau.